Ahojte, máme tu ďalšie video z hry Seven Dies to Die, teda z druhej série. Ja som tu zatiaľ spravil len strechu, nazvime, spravil som návrh strechy tak, aby som bol presný. Ja sa ešte najem, keď mi to je k ničomu, veľa mi to nepridalo. A ja som sa rozhodol urobiť jednu vec, keďže vzdialenejší sused mi stále hovorí, že sa zakopávam pod zemou jak myš, či potkan, či jak to povedal, tak som sa rozhodol, že idem na medveďa. Tam je zombík, tam bol ďalší zombík. Veď tu bol medveď. To radšej zdrhol odo mňa. Nič. Tam je auto. Čiže to tam je. Ja chcem medveďa. Aby pán Makak videl, že nemám strach. Som smedný. Tak sa hneď aj napijem. Medveďku. Kde si? Medvíde. Inak už sa asi aj stmieva. No jo. 6 hodín bude. Medveď. Tam je zombík. Chcem medveďa. OK. Takže lov na medveďa nám asi nevyšiel. Je to možné. Ako tá tráva je tak vysoká, že fakt niekedy problém rozpoznať medveďa alebo vzbadať, keď nie je... To je kameň. Nie je práve najmenší a ja tu medveďa nevidím. Idem smeti. Ideme na smeti. Ja chcem medveďa. Sakra, tak toto fakt nevyšlo. Ja, tak si nespílime, lebo som idiot. Ale však spravíme si akce. Čo mi chýba? Nič, skoro. Craft. Arrow. Ešte šípky si dáme. Šípok nie je nikdy dosť. Tento strom sa mi pozdáva, tak si ho dám dole. Aha, 1000. Budem určite potrebovať veľmi veľa dreva, lebo ešte tú podlahu potrebujem spraviť. A v noci vám to asi strihnem z jedného jednoduchého dôvodu. Nebudem tam zasvetľovať svetlo, aby som neprilákal hordu. A jedna by bola aktuálne pre mňa dosť. Keď nemám žiadne... Padá? Ok, to bolo rýchle. Čo? Svetlo. Príľbu. Jednoznačne by to chcelo príľbu na hlave. Že by som si medveďa pomýlil fakt s kameňom. To sa mi neždá. Toto hýbalo, nie? V minulom videu. Alebo mám halucinácie. Odkedy hrám Seven Dies to Die, tak trpím normálne paranojou. To je uhlie. To sa zíde. Uhlie, myslím. Ale neskôr. Dúfam, že ho nikto nevyťaží. No fakt, trpím paranojou. Proste tie zvuky nočné, čo tu sú v tejto hre, tak dosť tomu pomáhajú. Ako tie zvuky v noci sú fakt, že podľa mňa moc zbytočne.
Takže... Ešte koľko je hodín? Bude 7. Tam bol medveď. To je kameň. Ja som si asi fakt pomýlil medveďa s kameňom. Ženu som ti už zabil minulé. Toto je úplne zle, keď... Jak som sa zlakol. Nemá človek, není vyexpený. Takže nič nenachádza, ani v tých zombíkoch. Hovorím, mám halucinácie. Buď sa ten medveď despawnol, alebo tam nebol. No ale čo? Neviem. Ja som sa tešil, že idem zabiť medveďa. Možno ráno. Hop. Tak nie. Kameň. Kameň. Tak asi až ráno. Pôjdeme na medveďa. Tú oblohu dobre pomenili. A na toto vždy zabudnem vylepšiť. Vždy mám všetko vylepšené, len tie kraje, lebo tie znútra nevidno. Takže toto. A ja idem teraz asi dnu, koľko je, 7:30. A ráno myslím, že by sme sa mohli pozrieť na tú makakovú budovu, lebo zase predpokladám, že je obrovská. Však prečo? Prečo nie? Treba zahambiť hoci koho, alebo mňa minimálne. Ale dúfam, že o 10:00 tu chodia zombíci až. Áno, budem potkan. Idem naspäť do baráku. Ja neviem aj, či je vôbec dobrý nápad byť takto blízko pri ceste. Myslel som, že to je ďalej, som to až tu mohol. Vylepšil som to, vylepšil. Ja vylepším toto jednoznačne okolo dverí. No, klopkaj. Prečo by som chcel vylepšovať rastlinu? Trávu, ty kokos. No, takže... inak to nové logo, úplne som sekol, to nové logo Seven Dice to Die sa mi celkom páči. Keď ho v náhľade uvidíte. A táto hra podľa mňa je super, ako fakt, že dosť ma baví. Asi po Arku najviac zo survivaloviek. A neviem, na Arku mám odohratých obrovské množstvo hodín, určite viac jak tu. Takže ten už ma tak neláka, aspoň zatiaľ nie. Chcem dať nejakú pauzu tomu, aj keď mám pocit, že Ark by mal byť čoskoro už bežná verzia, čiže nie Early Access. Ale uvidíme, no. A zrejme Arku sa vrátim až potom. A aktuálne ma drží toto Seven Dice to Die. Lebo v tom Arku predsa len to tamovanie, tam treba dlho tamovať, tu zastávať. Áno, ale aj v Arku zastáva. Takže, tu mám aspoň ja väčšiu šancu prežiť, jak v Arku. Aspoň teda ten začiatok. Aj keď toto tiež nie je žiadna sláva. Takže super, máme tu strop. Ja by som tu spravil chodbu a tam to ťahal. Jo, to bude dobrý nápad. Že by sme išli do podzemia. Ja by som spravil tie šikme. Wood.
tieto rampy. Fú. A toto mi chýbalo na tých rebar frameoch. Takýto malý len kúsok. Kde mám lopatu? Lopata! Neviem, ktorá je lepšia, ale predpokladám, že táto by mohla byť, jak keď si vykraftím. OK. Ja potrebujem ešte aj... Toto som si chcel spraviť, že tu by som si hneď položil tú posteľ, ale ja potrebujem ešte iné k tomu spraviť. Takže potrebujem aj vlastne spodok základy ako keby. A myslím, že by sme mohli ísť dole teda kopať potom, že mať tu len takýto vchod a zakopať sa jak potkan. Myslím, že to by nebolo zlé a možno dáme si 10. Nemám? Ešte tuto. Že mám 4. A tam by som, čo ja viem, spraviť nejaké chodby, také jak v bani. No. A mohol by som sa podkopať až k podmesto, to by bolo jaké super. Ja myslím, že to bude môj plán. Určite nebudem kopať tunel pod mesto, ktoré je fakt ďaleko. Vlastne my sme na kopci, takže to sa mi nepodarí. Začala nám noc? Ešte nie. Tieto musím hneď zduplovať, lebo už sa k nim asi potom nedostanem. A to by bolo, no škoda, mohol som možno ostať na tom pôvodnom mieste a kopať dole a potom smerovať k tomu mestu. Určite myslím, že to by bolo celkom zaujímavé. Mať vlastnú chodbu pod mesto. To by bolo dobré, sakra. Už sa určite nebudem vracať, keď toto mám také veľké postavené. Niekedy by som sa mal fakt počúvať. Ja tu spravím pár blokov ešte. A čo ďalej? No neviem. Ja som chcel ísť toho medveďa chytro lapiť a zabiť a dokázať makakovi, že sa neviem len schovávať. Bo keď som začal a išiel som k mestu, neviem, či som to hovoril v tom videu, v niektorom predošlom, tak ja som sa proste len... Prišla noc a proste nechcel sa mi v noci popri meste. Cez deň som mal problém dostať sa tam, kde som bol. Vždy ma zožrali psi, proste ja už som nechápal. Potom som si postavil tú dočasnú bejsku, zas horda na mňa išla. A nakoniec, keď bolo po horde, tak sa pozriem a tam medveď. No, reku, super. Takže už nie len psi, ale a dokonca aj medvede na mňa čakajú, preto som sa tak pobavil, že mám tu medveďa. Takže, dobre, začala nám akurát noc. Ja dúfam, že... Ja nechcem hordu, lebo tento baráčik to nezvládne. To poviem na rovinu. A potom rozmýšľam, že či sa bude dať... Sakra, došlo drevo. Takže som skončil, nemám tu čo robiť. Fakľu, nemám fakľu. Máme tu schovanú. Nie, ja mám sviečky. Neviem, či to je dobrý nápad, ale lepší nemám. Ja to zoberiem. Aha,
Som to nemusel zobrať. Tak. A tu úplne zabudám, čo chcem hovoriť aj tú foržu. Ideme si vyskúšať, vykraftiť. Ja som to zahodil. Ideme si vyskúšať, vykraftiť foržu. Bellows. 20 koží potrebujeme. Aj tak drevo. 8, mám 2. Wood frame. To potrebujem koľko? Potrebujem 10 na jeden wood frame, OK. No, čo vlastne môžem ja ďalej robiť? Okrem toho, že som smedný, hladný. Campfire aspoň viem vyrobiť. Aspoň ten. Potom ho zničím. Vlastne to nie je dobrý nápad. Budíš, buď tu. A inak nie som práve najbližšie k vode, ale nevadí, to je smerom do mesta, takže to nebude problém. A čo ja tu viem robiť? Nič asi. Skrep, jedine tu poskrepovať nejaké nepotrebné veci. Napríklad, to neviem skrepnúť. Tak to dropneme. Toto sem. 11, 12, ešte 8 potrebujeme, čiže ešte 2 jelene. A spravíme si arrow. Ne, nespravíme. Makák, ja som vonku. Sakra, niečo zašrabotalo. Ne, ja nejdem von proste. Na to zabudnite. Tak. Aha, ja som nejak... Nemám upgradenuté dvere, super. Ja toto vykopem. Ja si vždy zvyknem takto spraviť okolo. Potom ten barak podkopávam. Takže troška to tu... Ako toto video zase nebudeme brať. Video je troška nudnejšie, ako viacero. Ale to sú tie úvody. Proste človek si musí tu postavať nejaký ten dom. Aj keď ja to robím teraz zbytočne veľké, už som mohol mať aj podlahu, aj všetko. Ale nevadí. No. Ale pozerám sa do budúcna. takže tak. A neviem, po vydaní tej Alfa 14 snáď každý deň bol update okrem dnešku, alebo takmer každý deň. Vždy tam boli nejaké fixy, opravy a čo ja viem čo. Tiene, no neviem, či to opravili. To zistíme až potom neskôr asi. A mám opravenú. Áno, určite mám opravenú lopatu a chýba mi drevo. Myslím, že ja to tu ukončím teraz. Lebo aktuálne prišla noc. Ja musím na chvíľku odísť. Takže áno, ukončím toto video, bude troška kratšie. A vidíme sa teda pri ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, klasika, like, odber, koment. A vidíme sa teda, zopakujem sa, vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau.